Nota predstavuje zvuk určitej výšky a určitej dĺžky. Poďme začať s ich dĺžkou. Máme tu 5 druhov nôt. Notu celú, čo je prázdna hlavička. Notu polovú, čo je prázdna hlavička s nožičkou. Takže dve polové noty sa rovnajú jednej celej. Štvrťová nota je ako polová, ale je plná. Dve tieto noty sa rovnajú jednej polovej. Tieto štyri noty sa rovnajú jednej celej. Osminová vyzerá ako nota štvrťová, ale má navyše vlajočku. Dve tieto noty sa rovnajú jednej štvrťovej, štyri sa rovnajú polovej a osem sa rovná celej note. Šestnáctinová nota vyzerá ako osminová, ale má navyše ešte jednu vlajočku. A s hodnotou je to podobné. Dve noty 16 nové sa rovnajú jednej osminovej, štyri 16 nové sa rovnajú jednej štvrťovej a tak ďalej. Tieto vlajočky sa tiež môžu spojiť a nožičky môžu ísť hore aj dole, bez toho, aby to zmenilo dĺžku noty. Teraz sa poďme pozrieť, ako sa noty skladajú do hudobných celkov. Najskôr začneme s označením taktu. Vyberieme si štvorštvrťový takt. Horné číslo udáva, koľko pravidelných dôb je v každom takte, dolné číslo hovorí, akú hodnotu jedna doba v takte má. Preto, keď napíšeme 4 štvrťové noty do štvrťového taktu, takt končí a je potrebné napísať taktovú čiaru. Ak to isté urobíme ešte raz, vytvoríme dva takty. Teraz použijem všetky možné druhy nôd v štvorštvrťovom takte. Celá nota má 4 doby. Ak niekde nájdete celú notu a jedná sa o štvorštvrťový takt, hrá sa alebo spieva iba jedna jediná nota, ktorá trvá celý takt. Polová nota je polovica celej, má teda dve doby. Vypočujme si teraz začiatok dvořákovej 9. symfónie Novosvedskej časť s názvom Largo. Dýchové nástroje tu majú tri takty. Tri takty plné polových nôt a potom i takt, kde je nota celá.